Ľudkovia, dnes mi dorazila taká špeciálna hlina, pretože ja strašne rada vyrábam také figurky. Proste rôzne víly, toto, hadov, drakov a takéto hrybiky. Mi robia divinu, kámo. je také niečo. Proste random veci. A toto všetko som vyrábala z moduritu, až teda na niektoré takéto malinké. A s tým sa tak ťažko pracuje niekedy. Keď ten modulit naťahujete, tak to praskne, furt musíte používať vodu, alebo je to tak krehké, že len to zle chytíte a už urviete tomu niečo. A ja som bola taká, že kámo. Keď som videla videá ľudí, čo tiež vyrábajú takéto figurky, tak to vyzerá úplne inak, ale krajšie a všetko. Tak som napísala Chijikovi, tak mi dal nejaké tipy a objednala som to. No a dneska to prišlo a pôjdem potom. Už mi došiel balík a áno, zakrývam to handrou, pretože moja ruka nie je dostatočne veľká na to zakryť celú tú hovadinu. Milión ľudí a ja proste ako debilko to potrebujem otvoriť teraz, len kámo neviem, ako to otvoríme. S kľúčom od auta. Toto nebude fungovať, ale idem sa tu hrať s tým. Ty si to má také oné. Ja som mala pocit, že niekto vykradol. Toto je moja nová kabelka. Wow, kámo, čo ti dáva? Dokopy sú to 2 kg, pretože... To si chcela objednať iba jednu, ale nešlo to. Takže inak sa nemôžeš objednať, takže ok. Takže ja dúfam, že to bude stať za to. A dúfam, že keď to otvorím, tak to po mne nebude chcieť, že do 3 dní spotrebovať, pretože to je, že... Crazy. A z tohto papieru tiež môžem niečo vyrobiť a už aj viem čo, takže... Nebudeme si všimať pozadie, nie som doma. Ale mám tu tieto 2 ťažké tehly. A jednu si idem, že otvoriť. A inak áno, mám modul. Keď používate modulit a nechcete, aby vám stvrdol, tak pridajte do neho vodu. Inak hej, vidíte, že sa hneď úplne tak trhá. Hej, takto. Je to flexibilnejšie. Kámo, čo ti šíbe? Akože praskne to, ale nie je tak drasticky. OK, vyzerá to takto. To som iba tak skúšala, že aké to bude, ako sa s tým pracuje a je to veľmi v pohode. Je to podľa mňa lepšie ako modrit. A áno. A určite z toho budem robiť väčšie projekty, alebo ako to mám nazvať, a viac premakané. OK, trošku som porobila viac figuriek a takto to vyzerá, keď to uschne. Inak áno, takéto prepracovanejšie veci mám v pláne robiť. Akože, dobre, toto nie je úplne, že najviac mega, že wow, ale... Je to cool. Takže tak. A dúfam, že sa to ráne nerozpadne inak, akože